Pani, akých je top 5 nástrojov umelej inteligencie? Really? Jaj, tak asi nič. Budem potrebovať Viktora. No, som tu, poďme na to. TurboScribe. Vložíš zvukovú nahrávku, AI ti z toho spraví text, s ktorým vieš ďalej pracovať. Stable Diffusion. Vie tvoriť obrázky, ale čo je super, vie aj zo zlých obrázkov spraviť dobre. Čiže odfotíš niečo v nízkej kvalite, nahráš do Stable Diffusion a máš vysokú kvalitu. Photoroom. Pridáš fotku tvojho produktu, AI ti pridá profesionálne pozadie, ako keby si nahrával a fotil v štúdiu. Napkin. Nahráš akýkoľvek text alebo dáta a AI ti ich zvizualizuje. Čiže napríklad nahráš svoje biznisové dáta, AI ti spraví diagramy, grafy a rôzne ďalšie infografiky, ktoré ti lepšie pomôžu pochopiť tvoje dáta a texty. Stitch. Navrhni si vlastnú aplikáciu za pár sekúnd. Napíšeš príkaz, čo má umelá inteligencia spraviť a navrhne ti, ako tá apka môže vyzerať a zároveň ti aj spraví taký začiatočný kód, ktorým si otestuješ tvoj nápad. Dúfam, že ti tieto tipy pomôžu pri tvojej práci s umelou inteligenciou. Dúfam, že ty si dobre počúvala. Bruh.